Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom pietnom akte pri príležitosti 12. výročia vzdania pamiatky nášmu bývalému kolegovi, ženistovi a vojnovému veteránovi, plukovníkovi Štefanovi Ivanovi a ďalším 41 príslušníkom ozbrojených síl, ktorí tragicky zahynuli pri havárii lietadla nedaleko maďarskej obce Hejce pri návrate z misie v Kosovo. Bola to ťažká chvíľa pre Slovensko a ozbrojené síly. Letecká tragédia pri obce Hejce otriasla naozaj každým. V tejto chvíli mi blúdia myšlienku do minulosti a spomínam si na slová, ktoré povedal vtedy minister obrany pri poslednej rozlúčke. Povedal: vojaci, všetky rozkazy svojich veliteľov ste splnili. Splniť poslední vám nebolo dopriaté. Ten rozkaz znel: vráťte sa domov, živý a zdravý. Chcelo by sa mi na jeho splnení trvať. Nedá sa mi. Sú aj vyššie sily, ako je sila rozkazu. Odpuste, vojaci moji. Takto sa mŕtvým vojakom poďakoval a vzdal hold mene všetkých ľudí, ktorí dokážu odlíšiť dobro od zla. Ďalej vyhlásil: ak dnešné Slovensko na pomoc mieru vo svete vedelo postaviť 42 takýchto vojakov a vojačiek, nie je to malá krajina. Sme na vás hrdí, vyhlásil pri rozlúčke minister. Pre rodiny, ale aj nás, priateľov a spolubojovníkov, sa tento deň zmenil na nočnú moru plnú bolesti a smútku. Žiaľ Bohu, jednou z obetí bol aj náš priateľ, plukovník, inžinier Štefan Ivan. My, ktorí sme Štefana poznali zo spoločnej činnosti nielen posádke Sereď, ale z jeho pôsobenia v mierových misiách, sme si ho vážili ako svedomitého vojaka a dobrého priateľa. Dlhé roky pôsobil v sereckých ženinných útvaroch, neskôr ako veliteľ Nitrianskej výcvikovej základne mierových síl pri príprave vojakov odchádzajúcich do mierových misií. Ako veliteľ základne mal čo povedať vojakom odchádzajúcim do zahraničných misií. Mal bohaté skúsenosti z pôsobenia na Balkáne, či už misií UNPROFOR alebo KFOR. V záverečnom období jeho poznatky nachádzali uplatnenie na generálnom štábe, kde pracoval ako zástupca Centra riadenia operácií. S cieľom poradiť, pomôcť, išiel a na pôvodne týždňovú cestu do Kosova, odkiaľ sa bohužiaľ už nevrátil. Bratovi Štefanovi Ivanovi. A každého povolávaš k účasti na tvojom živote, ktorý spočíva vo vzájomnej a večnej láske. Prosíme ťa za našich bratov a sestry, ktorých pozemský život vyhasol pri tragickej udalosti, vrátane nášho zosnulého pána plukovníka Štefana Ivana. Príjmi ich do svojho nebeského domova a odmení ich za ich službu mieru a spravodlivosti.